Zakladateľkou festivalu ešte v roku 2021 je umelecká vedúca zboru Muzika Viva Mariana Stankovičová-Kriváková, ktorá festival koncipovala tak, aby nebol súťažného rázu, ale aby len poskytol možnosť mladým nadaným spevákom verejne predviesť svoj talent a zvykať si vystupovať pred obecenstvom. Aj tohto roku najviac účastníkov bolo z Petrovca a nechýbali ani účastníci z Kulpína, Hložian, Zoselenče a Starej Pazovy. Tohto roku na festivale odzneli 23 skladby. Festival otvorila detská spevácka skupina Perličky Zimkárne, s ktorou pracuje Mariana Stankovičová-Kriváková a utešené Perličky vo veku 4 až 10 rokov zažiarili na javisku. Spokojná som so spevákmi. Keď sa zakončí festival, potom vidíme, čo všetko ešte by sa dalo dopracovať. Takže na budúci rok si budeme dať záležať, aby všetko dopadlo ešte lepšie ako teraz. Hlavne, že máme dosť spevákov, chceli by sme trochu lepšiu spoluprácu ešte možno aj s našimi okolitými dedinami, že by nám tu vystúpili aj predstavitelia ešte z iných dedín. Treba urobiť aj selekciu u nás tiež, trošku inak možno. Teda ešte tie organizačné veci nie sú celkom dopovedané a inak trošku bojujeme aj s financiami, keď ide o tento festival. Chceli by sme tedy orchester, ale to sa ťažšie sa dá uskutočniť. Takže aké sme mali možnosti, takže toto ešte dosť dobre dopadlo. Mali sme dobrú spoluprácu s učiteľkou výtvarnej z gymnázii, ktorá prišla, ozdobila sieň. Dobrá spolupráca s našimi hudobníkmi, ktorí zahrali pekne. Potom mám tiež spoluprácu aj s Kovačicou, nebo nám umožnia nám, dajú nám vlastne matrice z toho festivalu, ktorý majú deti, pieseň deti a je poenta v tom, aby sme propagovali piesne a to sme aj urobili. Spievali sa aj staré pesničky, ktoré sa spievali možno pred 20 rokmi a ktoré je škoda zabudnúť. Teda toto je aj cieľ festivalu, aby sa zachovali staré, pekné, populárne piesne pre deti, aby si deti ich osvojili, proste aby sme ich aj vychovávali trošku v tomto duchu tradície aj kultúry. Teda voľa čo je pekné, aby sme im toto vsadili, pretože sú vplyvy rôzne v súčasnej dobe, teda my sa snažíme, aby sme urobili dobrú vec. No, pesničky si volíme hlavne z našich učebníc jednu časť. To sme nevyčerpali ešte. Máme veľa piesní našich autorov tam, aj autorov zo Slovenska. Máme jednu zbierku, ktorú urobili v minulosti Juraj Súdi a Bába Medveďová tiež. To je jedna taká zbierka. Potom máme piesne z festivalu Deti, pieseň letí. Takže chceme byť trošku viacej aj v tomto súčasnom trende. Darčeky sme dostali z Matice slovenskej v Srbsku. A tiež nám darčeky poskytol Ústav pre kultúru. A niečo je aj z vlastných prostriedkov, tak tie drobnejšie veci. Z našich prostriedkov Muzika Viva. No a inak festival nám a už štvrtý rok podporuje Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí, teda Ústav pre kultúru, Matica slovenská v Srbsku a Matica slovenská naša Petrovská.
teda to sú hlavne sponzori. No a spolupráca je aj so Slovenským vojvodinským divadlom. Oni nám tento priestor tiež dajú so stavou. Festival Na krídlach piesní moderovala Viera Dorčová-Babiaková. Spevákov sprevádzala skupina Perličky a spevácka skupina základnej školy Jána Čajaka. Hudobný sprievod mali na starosti muzikanti Ivan Galamboš, Samuel Kováč a Vladimír Kováč. Piesne odzneli aj za pomoci nahrávok zo štúdia Ondreja Paučoka a Željka Suchaneka. Tohto roku som zaspievala To je život. Aká je to skladba? Môžeš nám trochu porozprávať? Že to je skladba, ako opisuje, že aký je krásny život. A že ako čo som spievala tam, že sladké sú, krásne sú ruky mamky, ne, že všetko také krásne. Že aby nevysmeli deti, že je to taká ako veľmi bezvedze, že aby videli, že aký je krásny svet, aj také všetko. Ja som aj to taká spievala aj Driov, ale to taká mi je zase veľmi pekne, lenže trochu ma bolili nohy, keď som spievala aj vysoké noty, aj nízke. To mi bolo trochu ťažké, ale som zvládla. Ale mala si tu aj takú skupinku, ktorá ti pomáhala v refrénoch však? Áno, som mala tam kamarátku, ktorá bola so mňou, Luciu Kiemenskovú. Ona je so mňou aj spolužiačka, znamená, ona mne všetko znamená. Znamená, boli ste jedna druhej podpora však? Áno, povedzme. Spevákov a hudobníkov nacvičili Olivera Popadiťová, Mariana Stankovičová-Kriváková, Anna Medveďová a Juraj Súdi. Význam takýchto festivalov pre deti je veľmi, veľmi dôležitý, pretože my dospelí, to som už aj skôr hovoril, máme za úlohu vytvárať podmienky na to, aby sa deti mohli prezentovať, aby svoje talenty vedeli a mohli ukázať. Same to deti nemôžu dokázať, aby niečo takéto bolo zorganizované. Takže ďakujem organizátorom, aj tým, ktorí podporili tento festival. Festival má veľký význam, aby deti mali priestor na tú svoju zdatnosť ukázať širokému publiku, lebo jedno vystúpenie sa rovná s jedným skúškam. Takže toto jedno ich vystúpenie, ako keby sa jedinkrát sme skúšali. Keď bude otrávená posledná rieka, keď v lese zotneš posledný strom, keď deti nebudú mať dostatok rieka a piesen zmizne svete šedivom, keď bude ulovená posledná ryba, keď na lúke nenájdeš už kvet, vtedy zistíš, aká to bola chyba, že nevedia si chrániť tento svet. Nuž teda skôr ako posledný strom, panie, musíš ujasniť si, ako bude žiť. Hlavným zámerom tohto podujatia je priviesť deti na javisko a pripravať ich na verejné vystupovanie. Máme nádej, že ich do budúcna bude ešte viac.